Prajeme príjemné útorkové popoludne, začína sa Overtime. Ahojte. Boris, možno ťa zaskočím touto otázkou hneď na začiatok, ale ktoré týmy uvidíme vo finále Tipsport ligy v sezóne 2018-2019? Nezaskočíš ma, pretože toto sú vždycky tie otázky, na ktoré neexistuje odpoveď, ktoré týmy uvidíme, absolútne neviem, ale zdá sa mi, že Zvolen, hlavne po tom poslednom zápase, ktorý vyhral v Nitre, má návrh nielen kvôli množstvu zranených hráčov, s ktorými Nitra bojuje, ale Zvolen ako keby prišiel na to, čo konečne má hrať, respektíve začali to chalani plniť, pretože ja keď som sa s Andrejom Podkonickým, trénerom Zvolena, rozprával po tom prvom v Nitre prehratom zápase, kedy Nitra viedla 2-1, tak vôbec nebol spokojný so svojou hrou a vymenoval presne to, mimochodom, čo som si ja všimol na hre Zvolena, ktoré boli tie najväčšie nedostatky. A prehrávanie osobných súbojov, nedostatočná agresivita v súbojoch. A keď už získali konečne puk, tak ho od seba odhadzovali skôr ako niečo vymysleli a má Zvolen dostatočné množstvo technických hráčov na to, aby niečo s tým pukom vymyslel, ale jednoducho ako keby sa niečoho báli alebo mali stres na svojich hokejkách a napravil to v tom druhom zápase, takže mne sa zdá, že Zvolen má našliapnuté do toho finále, ale to je čistá špekulácia samozrejme. No a z toho súboja Banská Bystrica Poprad teraz si nemôžem protirečiť, ja som už na začiatku hovoril, že otázka pre mňa je a zostáva, kto dokáže poraziť Banskú Bystricu na 4 víťazné zápasy a Poprad fantasticky hrá, fantasticky bojuje, ale taktiež tá otázka, ktorú som položil, zostáva. Ešte sa vrátim k tej dvojici Zvolen Nitra. Dobre vieš, že túto reláciu natáčame tesne pred piatým semifinálovým zápasom. Ak by Nitra dokázala vo Zvolene uspieť, čo to bude znamenať pre hokejistov Zvolena? Myslíš, že ich to práve vyburcuje, alebo už Nitra si nedá vziať ten matchball? Ja si myslím, že tie série, ktoré vidíme už o štvrtfinále, sú vyburcované dosť. Tam absolútne nemôžeme hovoriť o motivácii alebo o nejakom extra niečom, čo by tí chalani ešte mali pridať, pretože to má emócie, má to technické aspekty, má to tvrdosť, je to jednoducho hokej taký, ako ja mám rád, ako sa každému myslím, že musí páčiť. A je to o malých detailoch. Je to o chybách, ale k tým chybám treba súpera donútiť a to je to, čo som hovoril pri Zvolene, že boli možno trošku opatrní a pri tých súboch nešli tak agresívne a Nitra teda mala čas si s tým pukom spraviť presne to, čo ona zamýšľala. A ak necháte Nitru spraviť si s pukom to, čo oni chcú, tak je to extrémne nebezpečný tím a nebezpečné mužstvo. A v tom druhom zápase zase, čiže v tom štvrtom v sérii, druhom domácom v Nitre, a Zvolen, ako som hovoril, úplne otočil a trošku hral agresívnejšie a aktívnejšie a mimochodom obrovská strata pre Nitru a Blackwaterovi. Aj preto si myslím, že Nitra tých zranení má už veľmi veľa aj v chalani, ktorí ešte stále hrajú, ale je na nich cítiť, že sú zranení a nehrajú svoje 100% ja a ty práve to si myslím, že práve preto som sa vyjadril tak, že Zvolen má možno nakročené k tomu finále. Mňa trošku prekvapuje, ale zároveň aj mrzí, že vo Zvolene sú tie tribúny, neviem, či si to aj ty všimol, stále nenaplnené. Čo ešte viac treba pre fanúšikov, keď Zvolen naozaj fantastické výkony podáva, tí chalani bojujú, hrajú skvelý hokej? To tiež tomu nerozumiem a tiež sme sa o tomto s chalami aj z iných tímov rozprávali a zaoberali sa týmto, pretože Zvolen je dlhodobo na špičke celej ligy a teraz takáto fantastická séria proti Nitre, oni nevypredajú ten zimný štadión, tak asi to ozaj nebude také hokejové mesto, ako si možno tí najskalnejší Zvolenčania myslia, prípadne ako by sme si my chceli myslieť, ale iný dôvod tam absolútne nemôže byť. Jednoducho nemajú ten hokej tak radi, ako napríklad sme videli v Michalovci, ako vidíme v Nitre, ako sme videli v Trenčíne, ako vidíme v Banskej Bystrici. Pretože myslím si, že presne v týchto mestách, ak by ten štadión mal kapacitu 6000 ľudí, tak tam tých 6000 ľudí jednoducho príde a vo Zvolene vidíme, že tie tribúny sú napol zaplnené, čo je obrovská škoda aj kvôli hráčom ma to dosť mrzí, pretože odovzdávajú nielen zvolenskí hráči, ale všetci títo semifinalisti na lade úplne maximum, idú na dno svojich síl, hrajú zranení a postavia sa pred poloprázdne tribúny. To je také dosť demotivujúce. Zvolenčania, ak vás už toto nenamotivuje, tak ja už potom neviem. Všetkých vás očakávame povinne na Zvolenskom štadióne. Ale naopak v Poprade, Poprad žije skvelou hokejovou atmosférou. Ja musím teda osobne povedať, že som bola veľmi prekvapená, že štadión bol takmer do posledného miesta zaplnený.
Čo sa týka Kamzikov, čo bude pre nich dôležité, aj keď ti hovoríš, že nevieš, kto porazí Bystricu 4 zápasy v danej sérii, ale oni sa vyjadrovali do médií hlavne pred tým 5. zápasom, že sú v psychickej pohode, že majú teraz navrch. Ten zápas včera sa im nakoniec vyhrať nepodarilo, bolo to opäť tesné. Ja som len zvedavá, že ak Popračania doma vyhrajú, čo sa stane v tom 7. zápase? Sú to síce len predpoklady, ale... A sú to špekulácie a Bystrica vyhrala 3 zápasy doma, Poprad vyhral 2 zápasy doma, takže ak by sme išli čisto matematicky, čo v hokeji nemá miesto, tak samozrejme ten 7. zápas by sme museli dať Bystrici, ale to je, samozrejme, tak sa hokej nehrá na matematiku. Ale Bystrica je jednoducho silné mužstvo a ten včerajší zápas, teda ten nedeľný zápas, odohral nielen víťazne, ale dobre. Hlavne hral tú hru, ktorú chcel a mali sme možnosť vidieť, alebo ktorú Banská Bystrica chcela a mali sme možnosť vidieť aj po zápase trénera Simona, ktorý bol oveľa spokojnejší s tou predvedenou hrou. A opäť môžeme hovoriť o tom, že Bystrica sa konečne dostala k tomu hokeju, ktorý síce hrala prvý zápas doma, ale ktorý vie, že bude pre ňu úspešný. A to je ten obrovský dôvod, prečo si myslím, že Bystrica má na to, aby získala titul, pretože oni ak budú hrať to, na čo majú, keď Poprad ide naozaj nad svoje možnosti, bojujú, hrajú fantasticky, ale nemyslím si, že veľa ľudí očakávalo, že bude takýmto zdatným súperom pre Bystricu. A klobúk dole pred nimi, pretože tak, ako som začal hovoriť o fanúšikoch v Poprade, ktorí vytvorili nádherné kultúrne prostredie a ja som sa tam cítil naozaj veľmi dobre, neboli tam žiadne hanlivé pokriky, bolo to kultúrne povzbudzovanie svojho tímu, veľmi sa mi to páčilo. Tak takisto aj musím pochváliť popradských hokejistov, pretože mňa určite veľmi milo prekvapili. Ale či to bude stačiť na Bystricu, ako hovorím, ja si neviem zatiaľ predstaviť, že by tú sériu vyhrali. Ako je možné, ja som naschvál položila tú otázku predtým, pretože som sa chcela spýtať, že ako je možné, že v tej základnej časti na vzájomné zápasy to bolo práve 4-1 pre Poprad? To je veľmi dobrá otázka. Keď si pozrieme rozpis tých zápasov, ktoré sa hrali, a my sme sa už o tom rozprávali, že Banská Bystrica nastúpila do Slovenskej ligy príliš sebavedomo. Oni hrali medzištátne zápasy, hrali s tímami z iných líg, Môžeme považovať z kvalitnejších líg, teda môžeme povedať. A jednoducho si mysleli, že keď prídu naspäť do Tipsport ligy, tak to budú mať jednoduchšie. Ale to sa zmýlili, pretože Slovenská liga má svoju kvalitu a má veľmi dobrú kvalitu na rozdiel od toho, čo hejteri, alebo ako by sme ich mohli nazvať, si myslia o Slovenskej lige. A tak je to veľmi kvalitná, hlavne ofenzívna liga. A jednoducho to Banskú Bystricu popálilo hneď z toho začiatku. A aj keď som sa s trénerom Simonom o tom rozprával, tak presne toto pomenoval. Jednoducho prišli hráči naspäť do našej ligy a mysleli si, že to bude ľahšie, ako to bolo po tých medzištátnych zápasoch. A to boli hneď 3 zápasy proti Popradu, ktoré oni odohrali do toho decembra. A keď sa už Bystrica rozbehla, vyhrala ten jeden zápas proti Popradu. Preto som hovoril, že to bude veľmi vyrovnaná séria. Nezáleží na tom, že Poprad vyhral 4-1 tie vzájomné zápasy. A tak Bystrica doma vyhrala ten zápas 3-2, niekedy po Vianociach. A potom ku koncu sezóny, keď už Bystrici o nič nešlo, tak znova proti Popradu prehrala. Ale napriek tomu, ako hovorím, že Poprad vyhral tú sériu 4-1 zo sezóny, tak som hneď na začiatku hovoril, že to bude vyrovnaná séria, zatiaľ sa to naplňa. Poďme sa pozrieť, ako sa bude bojovať v analýze. Máme pripravenú analýzu zo zápasu Zvolen Nitra. Áno, a je to víťazný gól. Alebo Nitra Zvolen, pardon. A je to víťazný gól Zvolena pri vlastnej presilovke. Napriek tomu, že Nitra vo veľkej väčšine túto oslabovku zahrala presne tak, ako má. A keď si to tuto zastavíme, máme nitrianského hráča, ktorý smeruje proti hráčovi s pukom. Ďalší nitriansky hráč, ktorý je v tejto prihrávkovej línii, a navyše, ak táto prihrávka od Drugania na jeho partnera na modrú čiaru vyjde, respektíve ak prejde, tak znova tento stredný hráč, ktorý je vo veľmi dobrej pozícii, môže byť v streleckej línii. A práve to zabránilo Zvolenu sa nejakým spôsobom výraznejšie presadiť, až pokiaľ nespravil jednu zaujímavú vec. Opäť vidíme v streleckej línii hráč pripravený ísť na svojho hráča. Tu máme dvojičku, ktorá sa vytvorila tým, ako Nitrania sa snažili eliminovať ten zvolenský dážnik pri tej presilovke, tak sa to nazýva, to rozostavenie troch hráčov na vrchu, keď často vidíme takýmto spôsobom hráča na strede a dvoch hráčov po krydle, tak to sa volá nejakým spôsobom dážnik. A
tuto prišlo to nevyhodenie puku, o ktorom môžeme hovoriť, že bolo dôležité pre Nitru. Opäť vidíme dvojička hráčov, hráč Nitry pripravený na svojho a hráč Nitry stále v dobrej pozícii. Myslím, že je to Samobuček, aby bol v tej streleckej línii. Opäť Samobuček v strede, veľmi dobre postavený. Ale táto malá prihrávka práve tu, to je to, čo rozhodilo hlavne Samobučeka, ktorý bol na vrchole. Táto malá prihrávka, ktorá smerovala na stredného hráča a odtiaľ naspäť na Hráška na modrej čiare. Vidíte, čo to so Samobučekom spravilo, ako hlboko sa on dostal. A teraz sa dostať z tejto pozície naspäť do streleckej línie, aby bol proti Hráškovi, ani nie proti Hráškovi, dôležité je, aby bol proti puku, pretože ten puk samozrejme letí na bránu. A to vytvorilo práve tá malá prihrávka do strelu, vytvorila to, že Hráško mal možno o meter, meter a pol viac času, ako by Nitra mala rada, a tým pádom Samobuček sa už nestihol z toho stredu dostať do tej streleckej pozície. A je to príliš veľa času samozrejme pre toho obrancu na to, aby mohol odtiaľ strieľať, a ako náhle ten puk prejde cez toho prvého forčekujúceho hráča, tak tam už pred tou bránou je to vabank. Ďakujem, Boris, veľmi pekne. Ja pevne verím, že takýchto gólov uvidíme iba viac a viac, či už v semifinálovej alebo vo finálovej sérii. No ale teraz si poďme zasúťažiť. Súťažná otázka pre vás znie, kto je najstarším hráčom v semifinále? No, zamyslite sa, kto to môže byť. A vaše odpovede píšte do komentu pod toto video. Nezabudnite lajkovať, čerovať, odoberať. Samozrejme, sa budeme tešiť aj na vaše dotazy, otázky. Nebojte sa ich písať, my to naozaj všetko s Borisom čítame. No a aby som nezabudla, o čo súťažíte, tak sú to produkty od spoločnosti BioSteel a samozrejme 30-eurová poukážka od spoločnosti Bauer. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia. Ahojte.